Čaute, tu je Kari a nové správy z Gimpla. Dano nevie prať a jeho foter variť, ale snažia sa. Čo im už bez mami zostáva? Kika sa vrátila z Ameriky, ale Dano nevie, či ešte spolu chodia. Rok je rok a keď je raz medzi vami oceán, veľa toho nenachodíte. Za to Eva sa stále drží Georgiho. Uvidíme dokedy. Prihlásil som sa totiž do folklórnej haluzinky, aby som jej bol na blízku. Hanina mama sa zoznámila s Emilom. Vzala si rýchlu pôžičku a kúpila najväčšiu plazmu, čo mali. Emil je slizký. Hana kvôli nemu musela z domu. Ani brat Haninej mami, Danov otec, sa dnu nedostal. Pokorený poslanec udal Mikyho na polícii a predvolanie na výsluch osobne doručil jeho mame. Chlapci policajní si chcú s Mikym pohovoriť, lenže on na nich kašle, lebo on nič nevyviedol, iba bránil svoju profesorku pred agresívnym manželom. Ale chalanovi na skejte nikto neverí. Robert, nehnevaj sa, ale ja sa v tých šatách necítim dobre. Nemôžem ísť takto do školy. Čo sa ti nepáči? Nič, čo ti kúpim, sa ti nepáči. Druhá na tvojom mieste by bola vďačná. To sa mám takto postaviť pred študentov a pred kolegov? No, to máš pravdu. Ešte ťa budú očumovať. Šmýkaj sa prezliecť. Mimochodom, som volal na políciu. Uviedal som ťa ako svedka v môj prospech. Budeš vypovedať. Počula si ma? Budeš vypovedať. Zavolám ti kedy. Ide o to, kámoš, že kto je kto. Kto je žralok a kto je plankton. Lebo jak si plankton, žeru ťa. Ale jak si žralok, žereš ty. Zdržovanie hry, Georgie! Vyskočiť. Ale tak toto sa nedalo vyraziť. Pán profesor, musíme vymeniť obranu. Za koho? Dano, ideš? Nie jedno. To ti nemôže byť, Dano, jedno. Musíš ísť do toho celý. To ti nemôže byť jedno, Teller. Musíš ísť do toho celý. Tak poďme. Poďme. Pani profesorka, môžeme im ísť fandiť? V Amerike cvičia roztlískavačky, to je skôr ako aerobík. Môžem vám to ukázať? Tak pokiaľ sa budete zmysluplne hýbať, v poriadku. Baby, raz, dva, tri. Dáno, do toho, dáno, do toho. Dáno, do toho. Musia vyskákať hormóny, inak je s nimi na nevydržanie. Máme chémiu, tak som zvedavá, či to pomôže. Ako sa má malý? No, keď nespí, tak je, a keď nie, tak spí. Ideálne dieťa. Fóckovi. Poď,
Mal som tu 20 eur kokos. Nespadli pod lavicu? Švíháme pán Spolky, Lucvičia prváci. Yes. Čo zase hľadáte? 20 eur. Zmizli mu peniaze. Asi mi ich niekto stopil. A nemáš ich náhodou v tom bordeli v taške? Nie, tu som ich mal vo vačku. Tak to je prvýkrát pánstvo, čo sa kradne na mojej hodine. Chceš to ohlásiť? Á, kašľať na babých 20 eur. To ťa vôbec nesere? A ako mohli zmiznúť? Ha? Ide o to, kamoš, že kto je kto? Kto je žralok a kto je plankton? Lebo jak si plankton, žeruť, ale jak si žralok, žereš ty. Hokejista! Ale čo, náhodou, šport je celkom fajn. Ja sa na ňo dokážem dívať celé hodiny. No, môj človek. Mm-hmm. Mal si ísť do protiútoku, nemal si tam len stať pod košom. Obranca stráži kôž, aspoň na Slovensku, neviem ako v Amerike. Pasívny obranca, aktívny vyrazí, chytí loptu ďaleko vpred a ide. Kika je žralok. Tam je plankton. A hokejista? George je žralok. A Eva? Aj ona, a to je ten problém. Hokejista. Ešte. Jej, pán profesor, že vy pomôžete. O čo ide? Keď si študenti niečo nakrútia na kameru, tak dá sa to niekde v škole premietať? Nejaká karikamera? Nie, iné. Dá sa to zavesiť na web a potom si práve, to... Práve, že to nechcem, lebo to má byť iba pre nás a nie pre verejnosť. A potom stačí iba jedna obrazovka a môžete to púšťať dookola. Pomôžem. Ďakujem. Tak vybavíš mi audienciu u fotra? Nechceš sa s ním aj boskávať? Audienciu veď nie je prezident. Tati? Kika chce s tebou hovoriť. Na Slovensku sa to rieši rovno, no v Amerike... Plankton! Strašne sa ponáhľam na ministerstvo, tak čo máte, decka? Máte minútku. Dobrý deň. Ahoj. Ja len mám taký nápad, že viem, ako sa dozviete o všetkých problémoch na škole. Gratulujem, o čo ide? No, stačí namontovať videobudku, kde si každý do kamery môže povedať svoj názor. A teda nie len študenti, ale aj profesori. Je to také demokratické, som to videla v Amerike. No, ja som to zase videl v našej telke a vždy sa to zvrhlo na vulgarizmy. A viem, to sa zvrhne vždy, to je... No, ale práve, že sa to nemôže zvrhnúť na vulgarizmy, keď sa to bude premietať u nás v škole. No, snad to nechcete zavesiť na internet. Koho zaujíma, že tu nefungujú vecka? Ale tam sa budú hovoriť úplne iné veci. To dúfam. No, bude to len o nás a pre nás. A pán profesor Veliš sľúbil, že mi to pomôže namontovať. Aha. Pán riaditeľ, máte v rukách kľúč k pravde? Premyslím, odpoviem. Do 30 dní. A čo som ja ministerstvo? Do zajtra. No, zajtra je sobota. A veď Dano skočí snáď povedať, či nie? No, snáď áno. Tak ďakujem. Kto z vás má... Nie, lepšie sa spýtam. Kto z vás tu ešte nemá Facebook? Veliš. Bez komentára. Vás poznám. Ona s nami chodí od prvého ročníka, pán profesor. Ale strašne sa zmenila. Vyspela. Tellerová. Hana. Hana Tellerová. Tellerová, to som už niekde počul. Pán riaditeľ sa tak volá. No áno, ale vy ste boli chlapec. To som ja, Dano Teller. Ona je moja sesternica. Ospravedlňujem sa, že som si vás predtým nevšimol.
Ale je pozoruhodné, Hana, že ste neprepadli móde sociálnej siete a nemáte Facebook. Nemáme doma ani počítač. Malý, jeden, nadrobené uhlie. Mama si kvôli počítaču ani nezobrala otca. Teda, nie kvôli nemu, ale otec si cez internet hľadal nové známosti a mama mu našla tie maily. Odtedy nechce mať počítač. Aha. No, tak vidíte. My nemáme internet. Internet má nás. Urobíme si takú malú anonymnú anketu. Čo je podľa vás dobré a čo zlé na Facebooku? Stačí pár slov. Hrabe, teraz? Naozaj musíme, pán profesor, vedie len prvá hodina informatiky. Budeme celý rok z toho strašne frustrovaní. No tak ja neviem, no tak aspoň o tom porozmýšľajte, že? Prosím. Naozaj? Aj ty mne. Aj dnes nemôžeš. A zajtra? Zajtra, tuším, je sobota. No. Hej? Na večeru? Dobre. Niečo urobím. Teším sa. Prepáčte, to je... To zabudla vypnúť. Robert, preboha, teraz nie, ja nemôžem, učím. Pardon. Takže toto je kosinus alfa. Vie niekto vypočítať kosinus beta? Miki, ja viem, že vy to viete, ale dajte šancu aj iným. Prepáčte, pani profesorka, ale máte tam chybu. Kosinus alfa je totiž to 0,738, 5 periodických. Prepáčte, nie som sústredená. Historická udalosť, Rina sa pomýlila. Lektori moc nemusím, ale máš bohovské náušnice. Miki, tu Rinu si brutálne zotrel. Kým som ťa nepoznal, poviem, že si bifloš. Normálny prírodný úkaz s tou matikou. Ty čo máte v rodine? Počkaj, čo robí tvoj fotér? Kostolníka? Počíta ovečky. To máš úplne jedno. Môj fotér je zubár a počíta plomby. Vieš, keď som bol malý, mal som každého rád. Mámu aj fotra, ale jak som vyrástol, tak... Prúser, kedy nám vymenili rodičov. Tuším si, idem ešte po šálu, dobre? Chlapec sa nezdá. No, udaril z ostra, ide na ňu cešala. No, tak toto si nenechám ujsť. Dobrý deň, ja... Neviete dávať pozor? Prepečte, ja som mladý. Nechajte to tak, poďte preč radšej. Ešte, že neoblial Kiku. Tá by mu rovno strčila hlavu do polievky. Ha. Tak to sa bude ťažko preč. To teda hej. To čo?
Ty kokos, to smrdí. Nemáte nejakú inú polievku? Strašne masná. Polievka obyčajná, ne? Tak to isto. Čo je, Elenka? Čo, dievčatka, aký problém? S tou polievkou. To je zeleninová, krásna. Zeleninová? To živú zeleninu ani nevidelo. Možno nejakú mŕtvu z chladničky mrazenú. Ale moja zlatá, ty sa príď pozrieť, akú nám sem dovezú. Skús toho variť a potom hovora. No, Elenka, nakladajte. Nemá to zmysel. Ale kto to bude riešiť? Máme sa zdravo stravovať? A z čoho? Z umelých vitamínov? To určite. A máte to za sebou. Čo? Kým sa pedagóg nestrápni pred celou školou, nie je celkom pedagóg. Na fakulte nám to hovorili naopak. Ja som učila tretí rok, keď som na slávnostnom odovzdávaní diplomov študentom zakopla o transparent a padla som rovno do náručia sudra Mošu, ktorý vyhrával na akordeóne sovietskú pieseň. Dobrú chuť. Ďakujem. Raz do roka mám mrkvovú dietu. Jaj, nefajčím. 8 dní. Toľko? Myslím. Môžem sa pozrieť, robím si čiarky. Ale hlavné, že odteraz budete populárna. Moja zlatá, to nebol pád. Vy ste práve vzlietli. Ja neviem, čo mám povedať. Ja to nezvládnem. Nebuď plankton. Ideš. Pani profesorka, prepáčte, veľmi ma to mrzí naozaj. Dobre, Pilar. Nebolo to náročky. Ako vám mám povedať, že sa nehnevám? Normálne, lebo ja... Nehnevám sa. Stačí? Áno. Ďakujem. Ďakujem. Prosím vás. Dobrý deň. Dobrý deň. Kde nájdeme 3. B? To je tu. Stalo sa niečo? Vy tam patrite? Áno, ja som ich trieda. Výborne. Prosím. Ktorý je Langer? Mikuláš Langer, 1993. Áno. O čo ide? Nedostavili ste sa na vypočutie. Budete predvedení. Zoberte si veci a poďte. Prepáčte, nemala by som ísť s ním. A vy ste jeho zákonná zástupkyňa? Nie, tak zavolám jeho matku. To sa má len do 18. Poďme, mladý. Miky má 18? No, takmer. Pozrite von. Toto som v Amerike videla aspoň raz do týždňa. Tam ich brali jak teplé rožky. Čo sa stalo? Odviedli Mikio! Zavolám tam! Pán profesor. No? Neviete, čo to bolo? Čo bolo? Policajti odviedli Langera. Langera z 3. B, Mikio? No toho.
Ale prosím vás pekne, veď to je veľmi solidný chlapec. No veď práve, že by niečo kvôli tomu skejtu. Neviem o ničom. Ale určite sa dozvieme, viete čo? V živote zásadne netreba podliehať žiadnej panike. Kolegynka, madam kolegynka, poď sem. Prepáč, už mesiac ti ho sľubujem. Nezabudol si. Samozrejme, že nie. Opatrne zalievať, usmievať sa a pekne sa prihovárať. To miluje každý kvet. Drž si v duši zelený strom a spievajúci vták určite priletí. Prosím. Pán profesor. Dobrý večer. Dobrý. Dík. Nepotrebujete košík? No, ako nám zavolanie dalo. Nestačím ich nosiť. Díky. Tak som to zrovna nemyslel. Mami, to všetko je drahé. Mám na to, mám. A odkiaľ? O to sa nestaraj. Mami, na čo nám to všetko bude? Prekvapenie. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý. Poznala si ho? To bol Dano. No a čo? Jeho otec mi platí obedy. Mohla by si piť aspoň trošku milšie. Ja od svojho brata žiadnu milosť nepotrebujem. No ako rozprávaš, prosím ťa? Prepáč. Ahoj. Môžem pomôcť? Nie. My si poradíme sami. No. Ešte tieto chobotničky v oleji. Ďakujem. Dovidenia. Kto, prosím ťa? Spolužiak. Si nevieš nájsť lepšiu spoločnosť? Chobotničky volejí, masné a hnusné. Kto? Protivná. Dano, vstávaj, Dano. Je sobota. Veď práve potrebujem pomôcť. Dá si čaj? Dnes nás čaká veľké upratovanie. Dúfam, že sa zapojíš. To bolo áno, alebo nie? Čo spravil Miki, nevieš? Chalani nič nespomínali? Rozprávať pri jedle je neslušné. Ani Kari nič nevie? Tati, nebudem donášať. Donášať? Sa iba rozprávame. Rozprávať sa môžeme o všeličom, ale o Mikim. Tak dobre, tak potom o Kike. To nie je donášanie. Nie, to je vynášanie.
A intimity sa nevynášajú. Čo som ťahal niekedy od teba niečo? Tak potom nehovor donášanie a vynášanie, jasné? Pozri. Povedzme, že niektorí ľudia sa na mňa divne pozerajú len preto, že môj otec je riaditeľ školy. Čo som ja, Ivan Hrozný, alebo čo? Ľud! Oče! Vraj si oblial triednu. Pipetku. Pipetku? Chutné meno. Tak vyprášiš koberce, nie? Mama vždy na tom trvala. A máme iba tri. Áno. Čau, čau. To som ja. No, čo potrebuješ? A vy nemáte tréning? Čože? To je ale blbec. Si môžeš dovoliť zaspať. Nikdy v živote z teba nič nebude. Tvoj brat hrá NHL a ty sa nedostaneš ani do okresného mužstva. Robím, čo sa dá. Chrápeš. Už hodinu si mal byť na tréningu. Nikdy nebudem dobrý ako on. A čo chceš v živote dosiahnuť? Mysli. Čo iné ťa zabezpečí na celý život? Že by politika? Stop! Čo, vyspával si opicu? Zahrať sa ideme ešte raz. Na začiatok, pozor, 7A. Raz A, 2 A, 3. Raz a rýchlejšie otoč a raz a hop, pozor, viac do kolien, raz a hop, raz a toč devča, stop, Karol. Pozri, nechcem ťa zhadzovať pred ostatnými, ale buď sa budeš snažiť, alebo ťa nezoberiem na zájazd. Nie, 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 ja sľubujem, že sa budem snažiť, ale keby náhodou by ma mohla viesť dobrá partnerka, ako napríklad Eva. Možno by mi to šlo lepšie. Chodíme spolu totiž do školy, do jednej triedy. Eva, zober si ho nabok, prosím ťa. Ostatní, poďte sem. Čo, Karimera? Nestíhajú ti nohy? Nestíhajú, nestíhajú. No poďme, ideme. Ale pomaly. Prvá, druhá. Raz, a dva, a tri, a štyri, a op! Na čo si tu? No, tak baví ma to, na čo by to si... isto, poďme, ideme ešte raz. Prvá, druhá, pravá. Počul som te vraj, náhodou etno dnes brutálne fičí. Aké etno? To je folklór. Joj, no tak. No. A ty čo si sa na mňa tak lepil? To nie je diskotéka. No, tak prečo by som sa nemal lepiť, keď si taká dobrá? Ty si videl babu len cez kameru, čo? Neboj, ja ho naučím. Môžem si zavolať? Teraz sme začali. Ale Mišino, nerozčuluj sa. Nožičky musí aj oddychovať.
5 minút. Poď. Spravíš pre mňa niečo dobré? Čo? Zahráš vedúceho, že musíme cvičiť do 10. Tak zahráš? No dobre. Babi? Ahoj. Dnes budem dlhšie na folklore, skúšame. Áno, dám ti vedúceho. Dobrý deň. Áno, prosím, musíme skúšať na vystúpenie. Áno, o 10. bude doma, samozrejme. Samozrejme, dávam mevku, ďakujem veľmi pekne. Boskávam, milostivá. Babi? Nie, nefajčím. Áno, dobre, čau. Robi sa tam, strany. Naplno. 7 a... Mami? Kedy si začala chodiť s chlapcami? Myslím, nie. Tak vážne. V škôlke. Čo? No, ale nie. Vážne, no, na základnej, to ešte asi nebolo chodenie. V strednej, tak v 3. ročníku. Prečo sa pýtaš? Ali, ty niekoho máš, čo? Ale čo je si? Je striedy? Povedz. Prosím ťa. Nie? Tam sú takí debili iba. No ty len, aby si nebola prekvapená. Nepáli sa ti to? To sa páli tá košela, ty. Ukáž. Nie. Musíš to podlievať. Menej čítaj recepty a viac podlievaj. Nevymeníme si to? Ty by si želila prála a ja by som varila nakupoval. Nakupujem tak či tak. Paráda. Nič to nie je. A ešte by som to nechal na takých 10 minút. Áno? No. Tuším, tú dohodu naozaj prepíšeme. Hej? Jeli to, kopí to, platí to. Varíš, nakupuješ, žehlím, periem. OK. Tvoj nový job. Hej, to je zrada. Idem von s Kikou. Možno pôjdeme do čajovne. Ozaj, Kike som dožný rozhodnutie o videobúdke. Máte zelenú. Neviem, či jej nedám červenú. Videla si Pulp Fiction? Tarantino, fantasticky pracuješ časom, ako sa tam prelínajú roviny minulosti a budúcnosti, čo? Ja som tam žiadne roviny nevidela. Ktorým smerom ideš? Tade. Tak čau. Počkaj, počkaj. Dnes máš rande s Georgie? Alebo čo? Nie si tak kúštik trápny? A nechcela by si ísť so mnou do kina? Ty sa nezdáš, kari kamera. Chod sa vycíkať, spať a mne daj pokoj. A už mi nevolaj.
Dobrý deň, pán profesor. Králik, dobrý deň. Keď ťa niekto pozdraví, slušnosť radí, zastav. Samozrejme. Ja už som raz taká stará škola. A viete, že kvôli tomu som sa v jedálni nikdy nenajedol. Áno. Lebo vždy, keď si niekto prisadol a prihovoril sa, tak ja som automaticky odložil príbor a konverzoval som. Ale teraz vážne, dávam dobrú radu. Pozvite ju do drahej reštaurácie, to stále letí. A keď bude hovoriť, tak vy nejedzte a počúvajte ju. A preboha, králik, pomôžte jej vyzlieť si kabát. To je veľmi dôležité, na to nezabudnite. Samozrejme. No tak teda, hlavu hore a veľa šťastia. Ďakujem, ďakujem. A pomaly. Moskva vám. Dobrý večer, pani Majovská. Vítam vás, mládež. Kde máte Alicu? Je hore, číta si, nikoho tu nemáme. Natiahneme sa, čaj si dáme nejaký... No a čo, nedáte si váš? Dáme si nejaký nový. Dobre, tak mám špecialitu. Zelený čaj z hory Emej. Ochutnáte ho, dobre? Jasné. Dobre. Chcem s tebou hovoriť o vážnej veci. A ja? V televízii robia konkurs. Dobre, že si si nehala mene zlé vlasy. Je to pekné. Ty ma nepočúvaš. V televízii robia konkurs na moderátorov a moderátorky. Chcem tam ísť. Pozri. Hľadáme nové tváre a originálny prejav v regionálnej televízii. Pôjdeš so mnou? To je pre Kariho. On je taký televízny týpek. Takže ja nechodím s Karim, ale s tebou. Tak, zelený čaj z hory Emej. Super, ďakujem. Dúfam, že vám bude chutiť. Číňania mučili ľudí gongom? Toľko gong ho trieskali, až ten chlapík exol. Prosím ťa, neoblbuj chlapca. No fakt? A prestaň. Na Slovensku zrejme, ale týrame husľami. Ale nehádaj sa s ním. Taká hanba! Odviedli ťa na policajnú stanicu. Celé mesto to videlo. Aj farár mi po omši hovoril. Čo si zase spravil? Nič. Pre nič za nič by ťa viedli ako takého vraha. Ale Mikuláš, nepreháňaj. No. Ty ho zase kryješ. Komu tým pomáhaš? Nič som neurobil. Ale to by si ty nepochopil. Aha, lebo ja som blbý kostolník. Ale zapamätaj si. Mňa nikdy, nikdy neviedli na policajnú stanicu. No veď ani mňa. Viezli ma autom. Prestaňte, už prestaňte. Pozri sa, ako vyzerá. Nohavice mu stále padajú, furt mu vidno trenky. Úplne zblbol z tej hudby. Zakazujem ti to počúvať. A zakazujem ti voziť sa na tejto foršni. Na ten skate som si zarobil sám na brigáde. Za svoje vlastné peniaze som si ho kúpil. Ja totiž to nepotrebujem zbierať milodary od ľudí. Ako niekto. No počkaj. Mikuláš, prestaň, bude to ešte horšie. Word, I want you close now.
to trápne, na čo sa to hráme? Neviem zostať sama. Ideš predsa mňa? Emil je fajn, Emil je poetický. To bola Juraj. Emil je poetickejší. Som ťa ti už toľko. Hanka, mohla by si prosím ťa nakrájať bagetu? Bageta sa nekrája, bageta sa láme. Nesiem stoličku, keď sme traja. No tak ale toto je nádherná. Chce vás Jana. Hana. No to je jedno, Hana, Jana. Maturitu už máš urobenú? O rok. Hani. Bohovské. To je úžasné, nádherné. Tuto vonia ako v Hiltone. Nepreáne, čo nejaké lososy, chobotničky a tieto plnené one. Čo to? Figy. To je kravia polievka. To sa mi páči. Večera s polievkou, obed teplý, večera horúco a v noci bude horieť. Čo si dáme? Dajme si na úvod, si dáme činžano. Činžano, dobre. Sa na tebu žírujeme. A však aj Hana mi pomáhala. No, tak činžan. Zdravíčko, šéfe. Ako ide kšeft? Ty robíš až zajtra. V pohode, mám čas. OK, Zaranická, 5. Ďakujem. Si sám? Father a mother na raute. Ak šoferuje mother? Prídu až noci, lebo foter sa ožere. Ak šoferuje father? Prídu o 2 hodiny, lebo foter sa nemôže ožerať. Takže máme minimálne 2 hoďky. Akurát zopakujeme biológiu. Tišíbe? My nejdeme opakovať hlavonožce, mladý muž. Dobrý. Miki? Zahranická 3, to ste vy? Áno, bývam u pani profesorky Sovovej. Je aj tak. Pizza Hawaii, nech sa páči. Ďakujem. Nevedela som, že brigádujete. 3,80. To je dobré. Ďakujem. Včera som mala o vás strach, Miki. Všetko v poriadku? Áno. Nechcete ísť ďalej. Mali by ste mi o tom porozprávať viac. Nerobte si starosti, pani profesorka. No, že tie si robím. Aj pani profesorka Rínovská sa pýtala. Miki, som vaša triedna. Tak čo sa deje? No, je poďte, ľúto, sadieme si. Nemôžem sa rozprávať so zákazníkmi. Dovi. Dovidenia. To sme tomu dali. Nebol to mladý Langer? Nerobím si ilúzie. Teraz všetci budú vedieť, že nevieme variť. Úspešne to tajím dobrých 40 rokov. No toto je kravina. Nie, nechaj to, nechaj ale to. Nie, nie, ja už požiadam. Nie, no akurát dva neusom to tak pozerať. No.
Dosť. Pozri. Ale Slávko, to je úplný debil. Hani, donies nám ešte šampanské. Aj toto je dosť. Toto prepravuje. Potom urob kávičku. Nie, nie, nie. Dobre. Na to som špecialista ja. Ja kávičku viem. Mokačíno, kapučíno, presíčko. Pomôžem ti? Netreba. Ale ja sa v tom vyznám. A čo keby sme dali do kávičky aj trošku mliečka, hm? Čo je? Čo je? Nič, nič, nič. Čo sa stalo? Bežala.